Zdravím, dámy a pánov, vítam vás u dnešných tak sympatických správ. Dnes som tu ja, Tax, a poďme sa vrhnúť na naše tak sympatické správy. Pohodlne sa usaďte a môžeme ísť na to. Poprvé, problém s určitou osobou, ktorú spomínal spoluredaktor Games, sa už ľahko vyriešil. Ako druhé, návrat nie tak sympatického člena, ale jeho návrat je nečakaný, je Jašter 169, čiže môj starý dobrý kamarát. Vrátil sa v podobe kanálu Jašter 169, rímska číslica 2. A ako tretí fakt, spoločné video, čo vidie na tomto kanáli, sa predpokladá, že bude z hry Minecraft. Není určite presne aké, a tak doporučujem, aby ste si pozreli ostatné tak sympatické správy, aby ste sa dozvedeli viac. Ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus.